Tak sa ma chyť a spoznaj ma, pevne ma drž, nenechaj ma. To silné puto tvorí náš domov. Bystrik, tak ty si našiel nové dievča, lebo tvoj singel nový sa volá Hej dievča, je to tak? Hej dievča je náš nový singel, ktorému sme natočili videoklip a je to v podstate svadobný dar, bol to pre môjho gitaristu a jeho manželku, plavovlasú manželku, preto sa v tej pesničke spieva plavovlasom dievčati. K novej skladbe vznikol aj krásny čierno-bielý klip. Kto ho nakrúcal, kde sa nakrúcal, ako sa nakrúcal? No, za výrobou stáli chlapci zo štúdia R2, no a režisérom bol Roman Maturkanič, s ktorým sme vlastne dávali dokopy scenár. A keď sme sa bavili o tom, že ako ten klip bude vyzerať, tak ja som teda navrhol, že mohol by byť čierno-bielý, lebo ja mám rád atmosféru čierno-bielých videoklipov a ešte sme nikdy nerobili čierno-bielý videoklip. A on povedal, že OK, že bude to sedieť aspoň s tým, že bude to mať takú svoju atmosféru. A teda hlavne aby bol ten klip jednoduchý, lebo ja teda nie som moc typ, ktorý je rád pred kamerou, takže chcel som veľmi taký akože minimalistický. No a vymyslel som si tam takú fintu, teda že v tom videoklipe budem tancovať, čo pre mňa teda bolo niečo nové a hlavne som si potom vlastne uvedomil, že no ale tak ja nemôžem sa hýbať jak macko, lebo ja som totálne akože drevo tanečné, takže sme sa na to normálne museli vážne pripravať, takže mesiac som absolvoval tanečné tréningy a teda dúfam, že to teda bude vyzerať dobre. Ale okrem toho, že si v klipe tanečník, tam máš aj manželku, ale nie úplne celú, ako to je? No ja som chcel, aby sa trošku manželka podielala, aby hlavne aj videla, ako vyzerá ten proces toho nahrávania videoklipu. Takže sme si tam vymysleli, že ma v podstate budú také ruky, že ma najprv som chcel, že aby ma vyzliekali, tak som normálne trošku aj cvičil, robil som kliky a také veci, len potom ten režisér na mňa pozerá, že to by asi, že asi to nebude úplne najlepší nápad, takže vymyslel, že ma budú ruky obliekať, takže ma manželkine ruky ma obliekali. Rovnako ako single sa volá aj tvoj posledný, zatiaľ posledný album. Čo je na ňom, s kým si spolupracoval, ako dlho vznikal? No, sú tam aj pesničky staršieho dáta, single ako napríklad Nech to trvá alebo Prajem si, ale sú tam aj úplne novinky, ako napríklad Spievaj so mnou, to je pesnička, ktorú som napríklad zložil pre moju manželku, o tom ako ráno napríklad pije kávu a podobne. Takže sú tam teda pesničky takého raného dátumu a v podstate sme na tom pracovali s našim dvorným producentom Randym, Vladimír Randy Gnepa v jeho prešovskom štúdiu Basement. Ja som si v podstate všetky tie demá, všetky tie veci ponahrával u seba v nahrávacom štúdiu a potom som to všetko zobral jemu, takže sme strávili asi 2 týždne v Prešove. A ako prežívaš túto príšernú pandémiu? Zdokonalil si sa v nejakom kváskovaní alebo varení? Prípadne ako sa vlastne majú hudobníci v tomto čase? Ja si myslím, že je to ťažké pre nás všetkých. My nemôžeme robiť to, čo milujeme a to je to najhoršie pre nás, pretože ten sociálny kontakt aj s tými ľuďmi a tá atmosféra na tých koncertoch, to je to, čo nám chýbajú tí ľudia. To proste nám nenahradí nič na svete. Ja nekváskujem, ani sa neotužujem. Je pravda, že som trošku začal variť, ale nie sú to žiadne také nejaké veľké jedlá. Robím len pizzu deťom a hamburgery, takže na tom si tak ujíždím. Ale v podstate si venujem čas deťom. Aké sú tvoje ďalšie teda hudobné plány? My by sme chceli vydať ďalší singel behom nejakých pár mesiacov na pesničku Nad horou, ktorú som napísal mojich rodičoch. No a uvidíme s kapelou, by sme chceli opäť urobiť volume číslo 2 nášho ľudovkového albumu, lebo to je taká naša srdcovka, taká naša radosť, ten folklór, tak uvidíme, či sa nám to podarí.